Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Viktor Orbán šokuje. Varuje pred zriadením vojenskej základne NATO aj na Slovensku. Maďarský premiér Viktor Orbán šokuje laickú verejnosť. Varuje pred vytvorením vojenskej základne NATO aj na Slovensku, slúžiacej na udržanie konfliktu na Ukrajine v chode. Teraz ide o to, či to bol zámer prezidentkynej vlády ako bezvýhradný súhlas s vojnovými aktivitami, obrannej aliancie a či preto bola zmena v politickom vedení Slovenska prijatá až s takým odporom, že dospela k atentátu na nášho predsedu vlády. Členovia NATO vystavujú východnú Európu útoku, prečo ich ľutovať, veď sú skoro Rusi. Maďarsko nechce byť pod útokom Ruska a varuje kolegov pred rozšírením pomoci Ukrajine, píše websevpresa.ru. Desivý zámer NATO plánuje na území svojich krajín vytvoriť tri vojenské základne. V jednej z tamojších rozhlasových staníc to oznámil maďarský premiér Viktor Orbán. NATO chce vytvoriť tzv. misiu NATO na Ukrajine. To znamená, že NATO bude koordinovať presun zbraní dodaných na Ukrajinu. Vytvoria tri veľké vojenské základne, kam budú presúvať zbranie na Ukrajinu, aj tu na území krajín NATO v Poľsku, na Slovensku a v Rumunsku, povedal. Maďarsko to odmieta. Maďarsko sa na tom podľa Viktora Orbána nezúčastní, ale politik sa obáva, že by sa tieto základne mohli stať legitímnym vojenským cieľom nepriateľa a nechce ohroziť pokojný život Maďarska a maďarského obyvateľstva. Iné postoje Slovenska po parlamentných voľbách Slováci sú opatrní a Maďari priamo hovoria, že keďže sa nachádzajú vedľa vojnovej zóny, musia urobiť opatrenia pre svoju bezpečnosť, zdôraznil Viktor Orbán podľa webu Sepresa.